A áno, uhadli ste. Idem reagovať na Bleda. Prvýkrát v reakcii som si tak pekne postavil mobil, že ma konečne krásne vidno, ako keby som to profesionálne nahrával, teda aspoň dúfam. Ideme reagovať na jeho video. Počkajte, vyberiem si video. Tak rozhodol som sa, že sa ideme zareagovať na jeho celý deň v 3 videách. To mňa zaujíma. Prvú časť som videl, druhú nie, sa priznam. Treťu idem pozerať. Prečo tam je krejčí? Teraz už v 3 videách, takže poďme na to. Čím skôr za sebou, kamera sa idem učiť zase more. No, mladší žiaci mali otrokov, hej, zatvorený. Mladší žiaci mali otrokov. Čo je za škaredú úlohu? Prečo otrokov, bro? Ktorí im nosili pomôcky do školy. Ty kokso. To je aké zrýchlené. No, ešte vidíte, jak dobre vyzerám, keď som ostrihaný, keby ste videli, aké mám bazučníky, aké som mal na hlave. Teraz mám... dobre. Dávam tu nejaké fotky. Fajné. A mohol by som sa to ako učiť. Dobre, bola zameraná na hlavne... Dobre, teraz ty. Nech ty počíta matiku. Ťažké, ne? Je to bolesť, že dajte mu odber. Ale samozrejme aj mne dajte odber, hej. Tu teraz má timelapse. Tu nejakú matiku rieši proste. Už by sa mohol ozvať. Jak tam vidno, toto je jeho vlasy. Bro. Trošku presuniem, lebo... Dobre. Budem vedieť, čo je potrebné, lebo... Sofiou bol, ne? Svojou manželkou Sofiou bol tam. Prečítam vám dohromady... Ľudia! To čo ma za úlohu, bro? Prečítam vám staroveké Grécko aj Henrika Šlimena, hej? Ideme na to. To sa teším. To video bude dlhé more, budete musieť trpeť, budete Dlhé? pozerať, ale kionži... 10 minút, no. Až tak dlhé není. Hej, dobre, takže prvé staroveké Grécko. Ja dám viac, no. Najvyššia hora Olymp. Mestský štát Polis. To je tak 8-krát zrýchlenie, bro. Koľkokrát to je zrýchlené, napíš do komentu, keď to vidíš bledo. Ja keby si prvýkrát videl svoj mobil, sa pozrieš do neho. Ľudia, konec timelapsu, ľudia proste... To nejde. Vypadá, že keby z nich bolo zle. Šibe, si pamätám, že staroveké Počkej, skúsim to tak, že... Hej, skúsim. Pozerám na vás. Na mňa pozerám, hej, ale teraz na vás. Staroveké Grécko... Bože, ja chcem pozerať aj na mňa, aj na vás. Jak by som to zrobil? Teraz pozerám na mňa, teraz na vás. Mňa, vás. Asi tak, hej. Budem pozerať na vás a budem sa možno niečo... proste pozerám na vás, jak normálne. Hej, teraz pozerám na mňa a si predstavím, že máme iba zdvihnuté oči a pozerám teraz na vás, chápeš? Hej, takže ak na koho pozerám a budú zrkadla, tak to je... Jo, musím sa nastaviť. No, takže... Nepochopil som ten princíp. Staroveké Grécko, väčšinou hornaté. Dačo, učka naša hovorila niečo daj odber. Hovorila niečo s palácom. Ja, že tam má borec ťahák a daj odber, bro. Neviem čo. Kámo, ja neviem, čo hovorila s palácom. Palác. Co teraz budem hodiť? Maros. Aha, to aj tak ide? Už je tma. Fuj, to je aké sviet. Ty kokso, to je biele. Už večer nesvietí. Čiže posilko k tomu, žiadna spolupráca, hej, Twix White. Žiadna spolupráca, bro.
To mi došlo. Posúkol, ja už neviem fakt. Ide mi to do hlavy. Staroveké Grécko, hej, viem, že väčšinou hornaté. To čo za poznámky? Najväčšia hora Olymp, Poškrtané, bro. mestský štát Polis. Potom mám, že minojská civilizácia, ostrov Kreta, mesto Knossos, labyrint, oblúda Minotaurus, hlava byka, telo človeka. To viem. To viem a ďalej nie, takže idem sa to naučiť ľudia, že by som mal pokoj a potom dneska asi veľa nestihneme, ale zajtra toho bude veľa. No tak to som zvedavý, čo bude zajtra. Ale ty kokso, však to je iba ten deň, čo veľa nestihnete a to, čo bude zajtra, tak na to zareagujem na budúci týždeň, to sa Po tešte. 350 rokoch, kamu, viem, v staroveké Grécko začiatok plus. Ja si myslím, že na túto premiéru, tá premiéra by mala byť 26. To by malo byť zajtra, že sa na ňu bude Bledo dneska tešiť, keď mu to oznámil. Takže ideme si pustiť. Minojská civilizácia, tak vám to idem povedať. Počúvajte. Staroveké Grécko, väčšinou hornaté. Najvyššia hora Olymps, mestský štát Polis, potom budovali sa tam civilizácie, takže Minojská civilizácia. Správne, kokso, správne. Dobre, takže Minojská civilizácia. Zomrel? Tam čo svieti? Hraje telka. Tam ísť pozrieť. Toto sa skôr odohráva večer, si myslím, ne? To večer si točil. Dobre. A sedem na to. Zase to napísané na tej ruke. Ja to neviem, čo som pozrieť, ale neviem, čo tam je. Lebo som si zlás tak nezradil, lebo sa akože vystrašila, lebo tam bol môj dedo. Dobre, nedopovedal som vám to, počkej, to ide? Kam to už nejde? Čo nejde? To už nejde. Nechcem vedieť, čo nejde. Ide. Fuj, ten blesk. Ty Mám sa kokso. tak. Tam všetko biele, to sa nedá pozerať. No aj tak sa to zmizne. Mne sa naskočila husina, ľudia. Prečo je mi z toho zima, z toho blesku, keď ho nastavím? Fuj, to trasná zima. Mne je strašná zima, fakt z toho kokso. Mňa bolí hlava, lebo je mi zima. Mňa z tej zimy bolí hlava, chápeš? Vypni ten blesk, no konečne. Ježiš, dobre, ja sa idem učiť. Poviem vám to, hej. Abo nie, poviem vám to, ja to viem. Bože, bodka, idem ďalej. Reálne boli hlava, mňa tak kamo ja sa kľudne No, vidíš, to máš z toho blesku, no tak ti treba. Depis, to je ukrutné, kamo idem na vecko. Pol hodiny sa tu iba normálne poflakujem, nič viac a... Vieš čo, dám si tak, teraz poviem na vecko. A jak prídem, to budem tak bifliť, že budem najlepší. Z celej triedy idem na vedko. Som zvedavý, jak to na to. Ja som sa naučil dejepis aj slovinu. Je presne 20:44. Takže už asi nič nestihnem. Alebo? Niekam ja už radšej ani nejdem. Idem sa prezlať. Ty koks. Ale to je jedno. Idem si konečne ľahnúť, si toto idem upraviť, lebo po dlhom náročnom dni predsa idem spať kde neviem, morej. Túto zajtra odnesem. A ty si taký Real Madrid fan, že ich dres využívaš na spanie, bro. Počkajte, už dám si. Tak. Ja sa len teším na to. Nabíja sa či ne? Jak úplne od rána celý deň, jak stanem, tak už tu, jak budem ležať, chápeš, budem ležať a sa zovem, čaute ľudia, už som hore. Pane Bože. A pôjdem dole, si zrobím raňajky a teď takavku. Si zrobím kapučino. A v tom videu je iba večer, bro. Som ešte malý, kido. A viete čo, ja idem sa rovno už asi, počkaj. Ma neuvidíte, už čakajte, už ma nevidíte, čo? Nie, nevidím Ma to. nevidíte?
Aj keby tak dám, to bude blbé. Či to je lepšie aspoň? No, je to dosť A to už ma blbé. neuvidíte, takže už neviem, čo dám Stadík. Vyzeráš jak Satan v tom. Debil, ale Stadík už asi záber žiadny nedám, takže my sa uvidíme buď, keď pôjdem spať, lebo idem ešte teraz na YouTube niečo pohľadať. My sa uvidíme buď, keď pôjdem, takže už je dosť hodín na to, že by si šiel konečne ľahnúť. Bro už ležal v posteli pod dekou a teraz je dosť hodín zrazu. Koľko je? 3 Ja ráno? si ľahnem. Už ma ťažko vidíte, ja si idem ľahnuť. No, vidím ťa, ale vyzeráš jak Satan teraz. Idem spinkať a zajtra a uvidíte aj strihanie, budú tam streamenčie a točenie takisto, takže tento deň ste videli po škole, ak som prišiel z maminej roboty a zajtra ho uvidíte úplne celý, takže dajte like, odber a my sa uvidíme zajtra. Na budúce budem reagovať aj na ostatné časti. Toto ma celkom bavilo. Teraz idem. Počkajte, donechám to. A ja som len tak v pauzobudenom stave už a chcem, aby ste môj deň videli úplne od rána. Takže ja už za chvíľu stanem, lebo akurát Však si hovoril, že si sa tešil, ako sa ukážeš po ráne, ale... mi zazvonil budík, budem sa snažiť nezaspať a ideme ďalej, pokračujeme 6 hodín a ideme ďalej. Keď si tu ideme celý deň, tak sa pozrite na ďalšiu epizódu, ktorá vyjde onedlho. Áno, toto som nevidel, takže teraz ideme zareagovať na prestavbu Sparty a na budúce sa môžete tešiť na ďalšie také video, ako reagujem na nejakého svojho kamaráta. Takže oprava Sparty. Dobre, takže čaute ľudia, vítam v pokračovaní a zároveň asi aj, no neviem, že či to dám na 3 časti opravu Sparty, ale ja vás vítam u pokračovaní. Nie, to je pokračovanie. Prvú časť som videl, nebudem ju teraz a my natáčať. poďme už rýchlo na to, že by sme to stihli. Ty kokso, to čomu to nebehla za hudba? Však máš otvorené prestupové okno, prečo nerobíš prestupy? Tak nič. Celé leto nezrobíš prestup, fakt? Posledný 3, 2, 1 deň. Dobre, on fakt neurobil prestup, nevadí. To už je ďalšie? To je ďalší rok, či čo? Kokso. To je celá časť zo simulácií, lebo už mehla minúta a má to 6 minút. Ja vám chcem povedať, o čo ide, lebo možno niektorí z vás nevideli prvú epizódu, tak si radšej choďte pozrieť prvú a až potom kliknite na druhú, lebo neviem, že či budete, ako to je futbal, aj to pochopíte, ale že by ste viacej sa naladili do toho systému, tak radšej si choďte pozrieť prvú epizódu a potom sa vráte na toto video, čiže na druhú epizódu. Ja že to už konečne zahrať nejaký zápas. Ja to povedal pol minúty, do čo hovoril a potom ďalšia simulácia. Tak to ani nepotrebujem moc vedieť, o čom to video je. No ale dúfam, že zahráš aspoň jeden zápas, lebo už... Nie, wait. Lebo už skoro 2 minúty behli. Máme tu zápas v Lige majstrov proti, čo to je, Olympik, ktorý skončí víťazstvom 3-1, takže dobre pre nás a máme tu Brighton, asi takto sa to volá v Premier League, takže tu sme druhý v lige ináč mimochodom, takže tam je Aston Villa, Manchester City je 4., 5. je West Ham, 6. Liverpool, 7. Spurs, Brighton, proti ktorému hráme, tak je ako 9., takže podľa mňa by sme to zvládnuť mali. Potom tu máme Carabao Cup, to čo tu máme? Opakované zápasy, to sme vypadli, či čo? Počkaj, tam sme vypadli, sa mi zdá. Či to sme hrali vôbec? Prečo som dal
hore guličku, keď som chcel dať trojuholník, že by sme išli ale to je jedno. Takže UEFA Champions League sme tu, sme tretí. Do fráse ideme do Európskej ligy. Vyzerá to takto, že ideme do Európskej ligy, no to je zaujímavé. Tu sme boli druhý, takže, ale tam sme aj tak nevyhrali, takže to nič. Ale druhé miesto je podľa mňa celkom fajn. Odohraj zápas, bro. Myslím, že ideš do Európskej, tak to by to malo byť. A idem asi simulovať. Jaj. Aspoň jeden zápas si mohol odohrať, no nič. A máme tu zápas proti Manchester United doma v lige a potom hneď na to Manchester City tiež doma, takže aspoň jeden odohraj. Ako na to pozerám, tak by sme to zvládnu mali, lebo ako máme asi lepší tým ako oni dva, takže no poďme do toho. No on to presimuloval. Ježiš, no to nevadí, tak iba simulácia. Frankfurt porazil, remíza postupil. Brovsky a sme v Kelly. Takže túto sezónu sme nezvládli prekvapivo, lebo sme vypadli proti Monaku v semifinále, takže z tejto sezóny nič a ideme už do tretej sezóny. Tretia sezóna sa práve začína, ak sa nemýlim. Nice. A sme v tretej sezóne, takže dúfam, že v tejto sezóne to už dokážeme prelomiť, lebo ak nie, tak už fakt potom neviem. Osky, viem, že Robertson starý 31 rokov, ale ako neviem, či už veľmi to v tej Sparte nejako dlho budeme hrať, lebo viete, a kúpil som ho za 70 miliónov z Liverpoolu, takže za mňa good deal. Uvidím, čo nám dá Onan. No tak nič nám nedal, bo som to skipol, ja som Maďar. A hľadal som ich tu veľa, LOčka som veľa hľadal, ale najviac mi tak padol do oka asi ten Robertson. Takže asi zápas nebude. Nie, že asi, ale isto, lebo už iba pol minúta do konca. Dobre, takže toto bolo všetko z tohto videa. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Keď áno, dajte like a odber a ja sa dozadu ospravedlňujem za veľmi, ale veľmi krátke video. Toto video má iba 6 minút, ospravedlňujem sa, ale nemal som tam veľmi dať, veľa som simuloval, to je tá chyba a dal som vám tam timelapse viac menej, že by aspoň to bolo nejaké dlhé video a natočím asi aj 3. epizódu. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo, dajte like a odber a my sa uvidíme v ďalšom videu zase. Čau. Čau. Nie, toto už nie. Dobre. Takže proste zhrniem tie dva videá. Prvé video 10 z 10, nebolo na ňom chyba. Druhé video bolo dobré, ale keby si aspoň jeden zápas odohral, by to bolo 9 z 10. Takto tomu dávam len solidných 6,5 z 10, ale nevadí. Je to výborné na začiatočníka, ako si napríklad ty, ja. Takže tak. Tvoj cieľ je 1000 odberov, tak verím, že to splníš. Už máš 1579 zhliadnutí a to máš skoro iba dlhé videá. Šortiek máš že pár. No reálne 3, 6, 9. 3, 6, 9, 12, 13. Videí máš asi viac. 3. A nepočítam premiéry, hej. 3. 6, 9, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Áno, dvakrát viac. Približne. Dobre, tu otázky do povrhu som ti napísal dosť veľa a... tam ti napísal aj takto iný. Podnikanie sa? Zajímavé. Dobre, takže to by bolo pre toto video všetko ľudia a ja sa s vami ľúčim, takže čaute.